Čaute ľudia, moje meno je Nino, no a dneska... Čaute ľudia, moje meno je Nino, no a dneska tu máme špeciálne video o hoverboarde. Ako sa na ňom má jazdiť. Správne, samozrejme. No a poďme sa prehnúť na to. Takže, ako prvé, treba na hoverboard nastupovať zozadu a pravá noha, aby išla na tieto váhové platničky. Tak. Potom, ako náhle túto nohu vyložíte na tú váhovú platničku, môžete aj druhú, samozrejme môžete opačne, že najskôr táto noha, potom táto. A teraz, ako sa hoverboard ovláda? Hoverboard sa ovláda tak, že keď túto nohu náhnem dopredu, tak toto koliesko bude mať väčší ťah a tým pádom pôjdem sem. Hej? Teraz keď... Vidíte ma na zábere? Dobre. Teraz keď to náhnem dozadu túto váhovú platničku, tak vrátim sa do toho istého uhla, alebo jak by som to nazval. A teraz napríklad, keď sa náhneme dopredu, a teraz, keď ja sa odtiaľ to rozbehnem, teraz keď napríklad sa rozbehnem a tú váhovú platničku v jednom bode otočím, tak sa otočím plynule. Ako napríklad teraz, hej? A ako sa cúva? Cúva sa tak, že vlastne sa náhnete dopredu. Väčšina ľudí si povie, že s váhou sa musí nahýbať dozadu, ale nie je to tak. Musíte sa náhnuť dozadu iba s nohami, prakticky aj s váhou trochu. Potom ešte, keď už ste skúsenejší jazdci, ako som ja, no tak môžete už jazdiť aj takto na kolenách. A je to väčšia zábava. No a potom ešte dole do popisku videa vám dám, kde tieto hoverboardy kúpite najlacnejšie, dole v popisku videa to máte. A ešte, čo som tak povedal? Mimochodom váži to 12 kg, takže nemyslíte si, že tu robím iba kvôli tomu, že to hrám. Hej? A to je už koniec tohto videa, čiže pokiaľ sa vám video páčilo, hoďte tam like, pokiaľ sa vám nepáčilo, tak tam dajte don't like. A budem veľmi rád, keď toto video budete aj zdieľať, pretože väčšina ľudí viem, že si to teraz kupuje kvôli tomu, že keď som si to ja kupoval, to stalo nejakých 500 €, ale teraz to zlacnilo aj na 150 alebo tak nejak. Čiže dole v popisku máte, kde to kúpite najlacnejšie. No a to je všetko. Čiže bol by som veľmi rád, keď to budete zdieľať. A čau!